V Bielom kostole pripravili druhý ročník charitatívnej akcie. Burzu spestrili veselou jarnou tematikou. Kraslice, ikebany, zajačiky či kvety. To všetko patrí k veľkonočným sviatkom a ich trhom. V kultúrnom dome Bieleho kostola ich obohatili o niečo navyše. Nájdeme tu detské ošatenie do 15 rokov. Burza knih je zameraná na knižky skôr detské. A využili sme tú možnosť, že sme zrušili knižnicu pred niekoľkými rokmi a tieto knihy darovávame teraz deťom. Oblečenie muselo byť vyžehlené a čisté. Cenu tovaru určil predávajúci podľa svojho uváženia. Nechýbala ani zóna bez peňazí, na ktorej mohli návštevníci veci priniesť, nejaké si odniesť alebo vymeniť. Zabavili sa aj deti. Bonusom sú tohto roku detské dielničky, kde detičky sa budú učiť malovať vajíčka a rôzne drobnosti k Veľkej noci. A máme tu aj pána, ktorý učí chlapcov pliesť korbáče. Je to pekná tradícia, je to živý prútik, so suchým šibakom by sa šibať nemalo. Určite je to vrba a je to vždycky vlaňajší prútik. Ona sa potom, tá vrba, zreže na hlavu a ona si zase vyženie takéto prútiky, z ktorých sa to potom pletie. A nielen, rôzne ratanové veci sa robia z prútikov. Stoly zaplnili vecami estetickými aj praktickými. Priniesli sme vlastne veci, alebo teda dekorácie veľkonočné, napríklad ako sú midielka, robené vajíčka s voskom, takéto koflíčky, venčeky. To sú hračky, ktoré už doma nám vystávajú, deti sa s nimi nehrajú, tak potrebujeme zasa urobiť miesto na nové veci a tieto zasa posunieme ďalej, aby ešte niekomu poslúžili. Tieto venčeky, ktoré symbolizujú jar, mladý, zdravý život, a tieto kofličky, to takisto, a hodí sa to hoci kde. V Bielom kostole prebudili ľudové tradície a burzu spojili s charitou. Výťažok použijú na vybavenie detského ihriska. Nikola Capeková, Mestská televízia Trnava.